poďme sa dnes porozprávať o splne. Ak mesiac završil polovicu svojej dráhy okolo Zeme a jeho k nám privrátená strana je v splne a vidíme podľa toho, že my na oblohe vidíme naozaj tú žiariacu guľu alebo kruh, tak je spln. A spln je trochu taký nebezpečný, preto lebo ľudia majú tendenciu sa ponáhľať, robiť unáhlené kroky. Takže je zvýšená nehodovosť. Ľudia sú takí agresívnejšie, tak skôr dojde k bitkám, hádkám, dokonca aj vraždám. Závisí to od toho, že v čom sa nachádza, v akom znamení sa nachádza spln a aký postoj k Lune majú jednotlivé planéty. Napríklad, ak je spln Baranovi a Mars je v nepriaznevom postavení, tak veru dochádza k vážnejším problémom a k vraždám. Aj počas splnu sa rodia deti, ale väčšinou sú problematické. Ak treba, alebo ja viem, ako keď sú náhle operačné zákroky, tak jednoducho ja to hovorím tak, že je to karmické a nedá sa tomu vyhnúť, ale ak máte možnosť, máte naplánovanú voľakú operáciu, tak vyhýbajte sa splnu ako preto, lebo rany viac krvácajú, takže sú častejšie komplikácie a zostávajú škaredé. Na toto by ste nemali zabudnúť. Na druhej strane, bylinky nazbierané počas splnu, a to neznamená teraz, že spln nastane napríklad, 17. januára, príklad o 23. hodine a vy o polnoci alebo o 11. večer s lampičkou budete hľadať bylinky, nie. Vy počas dňa, to znamená, že keď spln nastane 17., vy môžete 16., 17. počas dňa alebo aj 18. nazbierať tie bylinky. Tie bylinky majú oveľa silnejší účinok, keď sú nazbierané naozaj počas toho splnu. Je lepšie, keď meditujete počas toho splnu, keď ste v takom väčšom kľude, treba sa vyhýbať takým rôznym korenistým mastným jedlám, preto lebo telo na to reaguje negatívne. Ak sa vám ozývajú staré jazvy, pooperačné alebo úrazy, zlomeniny a tak ďalej, tak vedzte, že je tam veľká stagnácia, ktorú treba rozprúdiť a to môžete rozprúdiť s rôznymi bylinnými olejčekmi, masážou, akupunktúrou a tak ďalej. Ak sa necítite dobre, to znamená, že máte voľaké závrate, nevoľnosti, nepohodu, nervozitu cítite, tak vedzte, že váš stred, váš pankrás, slezina, ako včinenia, slezinu a pankrás berú ako jeden orgán a celé to nazývajú slezinou. Nie je v poriadku. A z čoho nie je v poriadku? Nuž nie je v poriadku preto, lebo nie ste u seba na prvom mieste. Takže treba sa učiť tej sebaúcte, k sebahodnote a treba na tom pracovať. A samozrejme, čo sa týka tej stravy, teraz mimo toho splnu, treba doplniť aj bielkoviny. Neznamená to, že teraz máte jesť mäso 3-krát za deň, ale sú aj rastlinné bielkoviny. Takže dbáme o dostatočný príjem bielkovín, lebo tie posilňujú to naše vnútro, aj naše vnútorné orgány a slezinu. A jednoducho na tej mentálnej úrovni posilňujeme našu vôľu, našu sebalásku, sebahodnotu. A o mesiac zas preskúmajme, že ako sme na tom. Či už sa to zlepšuje, alebo ešte telo nám dáva najavo, že treba na sebe popracovať.